Fokus, dobrá stočka, no. To je najrýchlejšie nalepená stikra s výskokom. Dozadu. Čo je odšiel toľky? Strašne ma veľkú Keby si mi lievanec dal na hlavu. Ja potrebujem takéto, vieš, s takým týmto. A ty mi dáš niečo takéto, čo máš, že čapnuté. Kámo. A ty záš, že tak trošku vyššie na hlavu, že... Znova posti. Čo, pôjde? Aj, ja sa čil. Či menšie? Pôjde podľa mňa. Skúsme menšie podľa mňa. Tak daj menšie. Dielnička. Hovorivá dielňa. Trošku iskry. No, asi pôjde. Ono se to dá udělat rychleji, ale tím, jak se to dělá na kolenu, tak je to také. Čau. Half BFL. Čau, Martuš. Dnes si dať cigaretku a prejdeme... Tu je takýto štrkutý, že? Kokot, lebo mňa potom vieš čo napadlo, že však mohli sme ho nacvakať v bielom tričku a iba by si postprodukčne logo akože dal, vieš. Ale zase nebolo by to... Čo ja viem? No vieš, že chudačisko, keď netrafíme, vieš, že ono je to extrémne ťažké, že on bude dobre vo vzduchu, ale nebude vidno logo. Znova, vieš, ako aby to fakt bolo dobre na fotku. Nemusí tam byť kámo jak extra vidno tie dizajny zase, hlavne ide o vieš. to vidko podľa mňa, kebyže prioritne. A tá fotečka nevyzerá Môže dobrá. byť také múdové, ne? Že... Hej, lebo však máme, keby ten druhý look, vieš, že sprostý vlastne sa je dobre večer. Tam máš normálne všetko pekne vidno. Hej. Okej. Ty máte gumené pičoviny. Také staré boty. Tieto je Vansy, to nejsú? To si zobral oné, no na nično vtedy. Nevrátil. Tak česne. Si si zobral. Čo chceš, aby mu nohy horeli? No. Depilace. Nohy a ruky chceme. Takto? No. Vidíš, keď to dáš z boku, trošku opáli to pečeno. Stepa. Kámo, Lebo tu som si to... Asi, hej, Asi že... to není zase taký veľký efekt. Asi nie, no. Do piči. Do piče. 3, ľava, prava, hore, letím a dopadneme kde. 3. Ale akože predok pohode, no. Ale lepšie bolo chytiť ten zad. Tak. Je to toto trafiť ešte trošku lepšie. Mám byť čo najdlhšie na tej stene, alebo chceš, aby som stál? Úplne dlho. Čo ti jebe? No. Ko? Čo ti jebe? Kámo. Ne. Kde? Ten, kde sme točili aj... Počkaj. Čo ti je? Kámo. Druhé dvere v piči, vieš. Ale úplne cením, že jak mne to bolo úplne jedno, on sa úplne Jak s tými okuliármi. Najlepšie Tibor, keď tu bol s tým autom, ne? Že však povieš šéfovi, že to už tak bolo. Ja som šéf. Jak to začal slinami čistiť. To je koko. Dnes si vyskúša kámo, že OnlyFans, a budeš tam holdy robiť tento, všetky triky. Že by ti iba Jaký content, kámo, no? Mal by som to hecnúť, kámo, podľa mňa. A fokus iba na cicinu, vieš, že slow motion, ty kokos. Doprava či doľava? Těžko říct doleva. Ťažko žiť doľava. Fokus, dobrá stočka, no. Kámo, neviem, či tu rozjebe dačo kolesa inak. A toto donašiel? Ty, ja som tam na rohu točil ten klip a o tomto som nevedel, že to je. Já jsem tu fotil nějaké fotky. Kámo, toto je jaké mocné.
Timo si tu chodí honievať, keď je Maria doma. Na bezďačka. Kámo, toto je že mocný spod, jak svinia. Teli. Koľko dešťatelka. Kámo. Ale je rozjebaná. Trošku. To ste nás. Telku, lebo chceme spraviť taký dizajn, že je tam lepšia. OK, ale táto je dobrá, kámo. Dobrá, no ale když tak je ešte tá jedna Petržovka. Rekvizita je A tá... Kokot, nalepila už je rozjebaná. Čo ti je? crazy. Je to bratranec? Bratranec, no. Teta. Tetuš. Sú tu niekde. Či takto? Jaká operácia. Tak môže byť, myslíš? To píše, nebíme tú nálepku, aké by sme stavali raketu. Mega ino. Ty kokot. Dobre, to je fajn. Ešte to aj dobre drží, kámo. Čo ti jebe? Prepač. Kámo, toto je že extrém. Ten tieň je celkom halus. Jordan. Kámo, to je dobrá. Kámo, pozri. To si Jordan. Čo ti jebe? A úplne ju uploadneš dole hlavou. A to si je dobre zastihol, Inak fakt, no. akurát keď som vystrel nohy obidve. Kámo, Tak poďme takéto ešte skúsiť. Tam máš aj biele svetlo, Timo? Ukáž mi ho. Ináč kľudne si tým dosvecuj hlbiny. Možno lepšie, že ako... Škoda, že to predom skrýval celý deň. Mohol by mu to dať, ale nedám. Mohl by. Povedáme, som už videl toto všetko. Salamuta, vrak Italia, život multikultúra. Brat from Rusia, fuck policia, idem all in. 8 minút baterku? Do piče. Na knap, bráško. Yes, poď. Bola fúka, Fuck shit. Že povedzme si spot a... Poďme najprv si vonku. Akože v obchode určite, že bude si skúšať boty a ja ho budem točiť, to nedáme. Kámo, aký Američan došiel do úrovej, hen? Hovor po anglicky, jak Gucci-bek. We will do with you drug test, okay? This is normal? Yes, it is normal. Ja, keď dojdeš za mnou SPS-kár, vieš, a máme piče, tak začneš, že bráte. Sorry? I'm from United Kingdom. I'm from America, bro. American bro. Dobre, ešte ostaň. Dobre, myslím si, že máme. Ďakujeme, brate. Jasne, kámo. Však dobre to bolo, ne? Tak prepotený? Či tam bolo? Som prepotený, kámo. Čo? Si nič nerobil? Ale dobre, som rád, to bude to cool vec, podľa mňa. Kámo, to vyzerá po piči, no. Do piče, aj ten kámo to bitko, na to sa teším, že najviac. Dobre bude strihať. Marko asi. Jak mi stalo veľmi. Ja by som to, ako Marko, kebyže máš čas, Buď ja, a keď ich Mohol pošlú by do si- piče, tak ho... no, tak no. A toto by som si možno postrial. Že Tak máš tam vlastne iba koľko, nejakých pár záberov, nie? Že to, iba pár záberov tam máš reálne, že natočený. Tesco, vonku predajovou, podzemná tmavá garáž, pred frikom, Eskalátory. eskalát, Máš tam 12. 30 sekúnd určite, vieš?
Ty by si to chcel povedať, že 10 sekúnd? 15 max? Akože dá sa to aj úplne rýchlo nasekať. Práve, že už, aby to nebolo presne, že rýchlo nasekané zaberia sebou, to už Tak moc akurát. nejde. Čiže vybrať podľa najlepšie momenty a proste aj na Aby to seba. bolo dynamické, ale ne, že aby to takto Hej. prešlo. A ešte to taký tip, lebo ľudia absolútne nechápu saltám, že nedávaj tam fakt krátke zábery. Nechaj tam OK. radšej to salto celé vplínuť, kľudne aj s začiatkom takým čistým, že iba ak sa rozbieham. OK. A chápeš, nech rozumejú, že čo sa deje. Lebo ako náhle ľudia tomu nechápu, dajú to do piči. Lebo mňa vec, že čím viac to striháš, tak tým viac dochádzaš o ten zážitok, čo ten človek dokázal. Áno. A hlavne oveľa viacej virálnejšie sú klipy, ktoré sú celé a väčšinou surové, že bez hudby. Lebo vidíš tam celé to salto a Aj reakcie halo, ostatných, aj že dopad, ty to už ľudia chceš majú radi. dopozerať, lebo už vidíš, že sa rozbieha. Áno, aj tie zvuky okolo toho proste, čím viacej autentickejšie a surovejšie to je, tak tým lepšie. Že možno bude vďačnejší iba shot, že nejaký že silný trapový song a dať tam možno iba, že 3-4 zábery, Áno. kde iba kráča, urobí salto v tesku, zrazu iba nejaký švih, urobí to v tej podzemke. Alebo to je, že zoskočil z toho múru, že bum, No. tak do niečoho iného. A kebyže to rozdelíme a proste necháme to na jeden klip iba a najbeme tam viacej reelsok. Akože, že Jeden jedno stand, reelsok, jedno vidko, no. Lebo nevidel by som, že by ste si dávali. Spolu za svoja rodina. Košice. Kola posty práve, že mali sme. vieš čaro, salto má jasné, viac môžeme dať kľudne. followerov, Lebo však ak ten edit je, že by bol dobrý, tak by som si Aj to kamo z tých fotičiek kľudne, však. No, jasné. Dobre. Tie fotky budú vyzerať po piči, podľa mňa. Dáme nejaký karuselík, neviem, bez té. Strach. Že tuto to dáme? Vieš, že sem by sme dali niekde stikru a takto odfotiť, že to... Čo? A jak tam vylezeš? On bude viditeľná tá vec, kámo, že To tam je. nie je o tom, že to je neviditeľné, to je o to, že to je challenge. Sa tam dostať, chápeš? Kam kúkaš? Tam si No ale myslím to, že my to dáme teraz vonku a niekto to uvidí skôr, než my to dáme vôbec na storku, vieš. No ty si poď pre ten bike, mi uteká čas. Ale tak je pravda, že keby ste nebili takto do rohu, to ani možno nebude vidno, no? Ale zase musíme to tak dať na tú fotku, že nech to tam je vidno. Na tú strechu práve. Hej. Tak povieš to dať. A však dajme to až potom. Hej? What? Bro, what are you talking about, man? Potom nejdem iba. Či polúbeš. V tom mamánku to bola pravda? Prvý spotik? Ešte tu mi napadlo. Trošku vylezem na strom. Ty pičo, do tej budky by to bol hrob, Akože to je až moc. Ale kto tam vyleze? Ja tam vylezem. Vylezeš? Ale zase aby deti tam vedeli vyliezť. Aby sa nezabili, kámo z tohto keď jebnú, či? Za pláva nohu si môže kvôli triku. Je to freak. Koľko dobre ti je, boce. On má dlhé ruky. Delal z ramena píčo. Bro, oprav sa, to bude vo vlogu. Je to pre všetkých, povedz. Toto je pre všetkých okrem holuba a 2001. Kokot. A teraz ešte oťapkaj rukou, Tak. Bro. A trošku to vysloní, nech to vidno. Kámo, po piči. Majmuna. Zapal ho. Dám to na nož, nech sa trochu aj ten kameň. Skús robiť fotky a rozhodneme sa. A vy napíšte do komentára, ktorú fotku sme mali pridať. Tak pred 2 týždňami. Future is now, old man. Feel me? Oh. Koko, ďalšie kúzlo 2. Ne, to je money spread. We ain't playing, bro. We ain't playing, bro. Dobre, otvorí už tú fotku.
A to nejde vidět ta lepka, ne, kámo. Tak dám, že viděl? Asi nehajme, ne? Mhm. Toto je dosť, kámo. Marek Zác BMX. Marek Zác BMX zlyhanie. To nedá prejsť, lebo to je tá brána. Musíme ísť z vrchom, kebyže z hradu. A vieš, ale zase keď to nalepíš tu a budú to hľadať tu v okolí, kámo to... To je pičacie, Hej, to je kokotina. tam hore dole, Hej, z no. hora. Sticker, Safri, nechceš? Ten je jasný. Snič. Ten bol... Ne? Jak to nájdu? Jak to budú hľadať? Odkiaľ? Spravíme takto fotku, kámo, to budú vedieť, že toto... že z tunela. Fakt? Kámo, kúkni sa, no. Ukáž? Vidíš tam električkové, ne? Dobre. A hentam sa dá dostať do toho rohu? Tak akože dá sa. Trošku to treba niekde tu skryť podľa mňa. Dal bych to, no, někde do piče. Tu do tých kriakov alebo čo. Ich to hľadajú aspoň trošku, vieš. A to není pod tím. RIP Marek Zác. BMX. Isti ho. Kamo, stržnú palec do ryti, to bude lepšie držať. Toho zneistí. To má schvál. Máš iba jeden pokus na hod. Tu máš ty toto. Yerba mate. No takto kamene, ne? Nech to za mňa. A podľa mňa natočíme to z tej strany, to bude lepšie, ne? Tak čo, ideme k tretiemu spotu a potom pridáme tieto dva, rovno aj s tým tretím. Tu ideme k mostu SMP. Tam, jak som ukazoval, ten jeden spot, či nejaký iný máš ešte? Ten lepší. Ten lepší, dobré, poďme. Toto bude najrýchlejšie stiknutá stikerka. What? Počkaj, tak to je challenge, bro. Kde to máme? Stopky, povedz, keď budeš... Jo. Počkaj na kamerku, nech to máme ready. Povedz, keď budeš ready. Aj má tam vidno? Hej. Toto je najrýchlejšie nalepená stikra s výskokom. 3-4. 2.30. Pičovina, kámo, to bolo pod sekundu. To bolo len... Čekámo tam z toho Polska. Trilobit BMX. Forbidden. GDPR. To niečo, aspoň supporty. Vydrž, to zní tak zle, ale vydrž no však práve, ne? Ja som sa nechcela takto opýtať. Bolo mi to také Tam mohla by dať niektorého. Nejaké vrolé tam mali dať. Nemám žiadne. Ani ja. Sem som myslel, že hore. Čo ti je, ne? A jak tam vylezeš kokot? Ty musíš s kameňom alebo s niečím, no. Dáš podmienky, To je jasný. donesti si to vyrobiť. Ale čože by si tam vyhádzoval to tričko odtiaľto? No? Že dáš nohy a začne si to. Kámo. Čo ti jebe? Ti jebe? Kokot. Haď mu triko. To je dobrý spot. Si dneska naša opička. Princeska. Točíš to tak, že podržíš Tu dlho. sa natáča, Hej? tu sa natáča. Nie? Natáča. Doktor Zajac. Kokot, fakt. Ne. Top. Ale akorát to dobre vidno. No dobre, ideme to skúsiť teda oné so stikrou? Koľko tvoje bajca na mojej onom. Je, to tak fajnové.
Je to vidno vysoko? Máš to celé otrhnúť, či bude, a radšej postupne si. Bratislava, hľadajte tieto stikre. Sú pri ňom schované tieto veci, ale tento raz to nebudete mať také ľahké. A začneme tým stromom, bám. Tomu ver. Emoji game. Kokot, nevidím. To je taká pičovina, to skurvený Instagram. Tak zruž nahrávanie a... Tam? Je tam? Jo. A je to jak prvé? Jo. Je to tam, jo. Ty čo je, že Ian DiCaprio Neviem, svoj? kámo. Vidíš to? Ne. Robert Pukač. Ne, fakt? No. Shadow Robo. Bratesko. Emoji baklažána, emoji baklažána, emoji baklažána. Jaké slabé. Sme to taký neistý. Z tohto spotu. Tajný. Koľko hovorím, tajný. Vieš ho skontrolovať. Školný. Jebať na to. Poďme pozrieť. Prednúte. Ja tam nedočiahnem. Čo smeješ? Ja som sa tak narodil. Počkajte po Turecku, keď mi zlomia kolena a ma predlžia. Sa dosmejete. Ešte černý dojdem. Aj s vlasmi. Aj s vlasmi. Je to krásne. Nice. Jebať na to. Tam nám idem tu zem. Však lebo som to bol nalepiť normálne, ty si musel hnať hore. Nemám čas zase. Mám aj inú robotu. Dobro vlastne. Ale nevieš toho Bunnyho, daj som báru. Áno. A čo si nedal nastaviť? Dal som. Fakt? Áno. To štvrté. Prečo nám to neukázalo? Tu nejde, to je tu. Čus. Dick on. Daj ruku si vyšli. A tak... Yes. Ó, na pič vod. Ale dobrý chyt. Piča, čo ten mám? Kámo, ten druhý. Misia Dan. To si mal vybrať, kámo. Práve že.